Papia Princess uvádza My Playful Journal. Táto knižka bola vytvorená na pobavenie všetkých detí a na zachytenie ich príbehov z detstva. Je to denník, fotoalbum a omalovánka v jednom. Knižka obsahuje 19 rôznych tém z každodenného života, ktoré sú napísané jednoduchou angličtinou. Neboj sa požiadať niekoho staršieho od teba o menšiu pomoc. Na prázdne miesta buď nalep svoju fotku na danú tému, alebo si nakresli svoju vlastnú spomienku. Prázdne čiary vyplň krátkym príbehom z daného dňa, kedy bola daná fotka odfotená, alebo kedy si tú spomienku nakreslil. Taktiež zahrňaj miesto a deň. Zvyšok knižky omalovánka. Prajem ti príjemnú zábavu. A tu máš zhrnuté všetky Amazon trhy, kde si ju môžeš objednať.